naši fanúšikovia, opäť vás pozývame do hudobného klubu Blue Note v Novom meste nad Váhom, kde sa v stredu dňa 14. decembra 2016 uskutoční 37. pokračovanie hudobného programu Pesničky z kasína. Tentokrát môžete zažiť s nami vianočnú atmosféru plnú krásnych piesní a obľúbených interpretov. Účinkujú Peter Stašák, Cortina, Ľudovít Kašuba, Silvia a Peter Klimentovci, Akropola, Milan Iván, AT Band, Marta Kryžanová, Duet, Marek Bednár, FZ Melody, M plus M, Duo Mirka a Ondrej a Vlado Kočický. Viac informácií nájdete na Facebooku Pesničky z kasína. Tešíme sa na vás, priatelia.